Takže toto je také video, že budeme hovoriť, čo nás napadá. Takže napadá ma listie, rúžová kabelka, káva, palička, vybitý mobil. Počkaj, tak. Kika, Dada, Facebook, Lošin. Aha, veľmi veci. Zima, jeseň, listie, čižmy, košele a teraz počkaj, niečo také, vieš, nie iba slova, ale také normálne niečo, vieš, no tak ja neviem, že sme zabili slimáka, alebo niečo také, chápeš? Takže boli sme teraz vonku s Kikou a s Dadou. No, vnútri v parku. No, ale je to ako keby nič sme si nekúpili, ale Kika si kúpila nohavice. Áno, a oni si kúpili také pekné čiapky, len sa bojíme si ich kúpiť, lebo nechceme opakovať. No. Ale tak, mám blbé vlasy, že? Kršna ma strihala a mám to krátke. Ešte chcem niečo povedať, dobre? No. Tak, keď už natáčame toto veľmi k veci video. Také spontánne. Tak no. Len tak BTV by som chcela... Čo by som chcela? Povedať, že mám penu v žalúdku. Dobre, blbé, ale chcela by som pozdraviť našich fanúšikov. Takže... Ktorým sú až? Ola Puding, potom Sima, Teddy. Potom Sima Simonenka. Potom... Jaro. Ale... No náhodou. Jaro niekedy sem tam. Jaro je svínač, botovo, Jaro je zlý. Ale áno, ja som sa s ním nechcela pohádať a vôbec nie som urazená. Ale je zlý, presne, Ježiš, Jaro, si taký debil. Inak toto je tak dlhé, že nikomu sa nebude chce to pozerať. Všetci to určite budú pozerať, naši úžasní fanúšikovia. No, tí dvaja až, že... Jakže prehráte 23 krát a z toho 20 sme to prehrali my. A 3 krát nejaký, čo sa na tom smiali, že aké trápne. No napríklad Tomáš som jedna, ktorý napísal na krupicovú kašu, že je to trápne. Dobre, ešte poďme tých fanúšikov, ešte kto? No, neviem, akí tí tvoji ľudia, čo si s nimi píšeš. Už nikto z nich. Čo ja viem, počkaj, Maťka. Stano Ferák. Maťka ešte. Tu nepoznám. Veď henta Maťka Hanusková. Áno, Maťka, aj Adelka. Adelka, ktorá má také čižmičky, jak ja, lenže momentálne ich nemám na sebe, mám iné čižmičky. Koho tam vidíš? Takí starí ujkovia na nás pozerajú. Teda je to babka a ujko. Možno nepozerajú na mňa, iba si namýšľam, ale oni sem pozerajú a sú takí divní. A pozerajú sa, že čo robíme. Že tie trapky sa stále fotia. No pili sme... Viete, čo si myslia starí ľudia, že keď niečo kameruješ, no takže sa fotí a že keď niečo fotíš, no takže kameruješ, to je sranda, čo? Aj keď sme natáčali to video na tú reklamu na T-Mobile. A ešte, že pili sme takúto kávu. Hej. A ja som vypila všetku tú penu a... A ináč ale ja nemám penu v bruchu. Aha, ja to mám ešte tak trošku. No, sranda, a ešte sme to zapíjali citronovou bonakou. A čo keď vybuchnem ako mentoska a Coca-Cola? No, to bude strašne blbé, že? A Jarovi to vôbec nebude ľúto. No, úplne normálne. Viete čo? Ináč mám teraz zasraté čižmy. Sranda, čo? A inak ja mám tiež také podobné. Je mi zima na hruď, lebo mám košelu rozopnutú, ale ne úplne, ale takú rozopnutú. No a počkať. Má to už 4 minúty, no tak čo? Počkaj. Aj tak to nikto nevie pozerať, takže môžeme všetkých ohovárať. 9-10? No sekund akože. Takže ideme ohovárať tento strom. Rastie to už podľa mňa pár rokov a je veľmi škaredý, lebo sa na neho nedá položiť foťak, aby sme dali samospúšť. Pretože my sme také narcistické, že sa musíme všade fotiť. So samospúšťou a nedal sa na ňo položiť mobil, lebo bol taký divný. Debil, ale nehovorte mu to. Presne. A ešte, poďme ohovárať toto blato. Hentu babku. Toto blato. Počkaj, to blato. Pozri sa, čo robí. Ona objímala ten strom, ona chce získať energiu. Chápete to? Pozrite ľudí, ktorí objímajú strom. No, napríklad my.
kebyže Urobíme video na pozri sa na ňu tak strašne. Ježiš, ona je No, viete čo, akože my nepoznáme takých ľudí, ale My kebyže sami to chcete, robíme. tak dojdete do sradu Janka Kráľa a nečum sem, hej. A dojdete sem a zoznámte sa s touto babkou, je to úplne A s tým free, stromom. zadarmo. Ona je úplne jemnutá, viete čo ona robila? Ona ho objala z jednej strany, z druhej strany, z tretej a teraz na ňo čumí. A nie, už by sme mali končiť, lebo nikomu sa nebude chcieť kúkať také Veď nikto to ani nebude kúkať na začiatku. No. Ježiš, no predstavte si, sranda. A asi mi tečie sopel. Viete, aký musí mať červený nos v tomto videu? Však ja som celkovo v tomto videu strašná, lebo No a mne idú stále tie vlasy do nosu, či do očí. A počkaj, oči mi idú do vlasov, hej, no a tak proste. Viete čo? Už som vypila kávu. A ja už dávno, ale mám tam Lebo ešte penu, Toto ktorú som... video trvá 4 minúty, hej? Už aj viac. 6 minút. 6 minút, čože? A za tých 5 minút som to ešte nevypila a teraz tú 6 som to vypila. No, už asi končíme, lebo aj tak to nikto nebude kúkať. Bye. Čau.